Ahojte, máme tu prvé novinkové video z nového roka a myslím si, že budeme na rovnakej vlne, keď poviem, že tento rok prebehol neskutočne rýchlo a síce kampaň číslo 1 stále začína v roku 2023, ale spolu s ňou sa prehúpneme aj do toho nového, takže ja som si dovolila takýto trblietavý outfit, aby sme sa silvestrovsky naladili. No a verím, že novinkové video, ktoré je už 5. rokom súčasťou vašich kampaní, každú jednu kampaň počas 5 rokov vám pripravujem novinkové videá a teším sa, že ich pozeráte a že z nich čerpáte inšpiráciu. No a takisto, že možno vďaka mne nájdete produkty, na ktoré by ste v katalógoch nenarazili, pretože nehovoríme vždy iba o novinkách. No a to samozrejme bude pokračovať aj do roku 2024, takže už takto na začiatku vám prajem krásny, šťastný nový rok. Verím, že Vianoce ste mali krásne, že ste mali bohatého Ježiška, no a toho môžete využiť aj v zľavách v kampani číslo 1. Hneď v úvode skvelá informácia. Vidíte, že ak nakúpite nad 20 eur, tak máte 10 produktov z tohto katalógu za úžasnú cenu, takže sledujte pozorne, ktoré produkty to budú a ja vám k nim poviem zo pár informácií. Hneď prvou, nazvime to novinkou, pretože takéto produkty v zvýhodnenej cene máme poprvýkrát, je novoročná sada, ktorá obsahuje Tendercare, naše najobľúbenejšie vajíčko, potom obsahuje krém na ruky, no a obľúbenú riasenku od Oncoloru. Za mňa osobne by som vypichla z tohto novoročného balíčka určite Tendercare, pretože obsahuje 99,9 prírodných ingrediencií. Je to produkt, ktorý môžete použiť na pery, na oči, na suchú kožu okolo nechtov, na suché lakte, na popáleniny, na herpesy, na kútiky. Je to skutočne multifunkčný produkt. No a riasenka Oncolor má kefku, ktorá vám krásne riasy zvýrazní, obalí ich hustou čiernou farbou bez toho, že by zlepovala myhalnice, takže budete mať krásny, výrazný pohľad. No a potom krém na ruky by sme samozrejme mali mať v každej kabelke, pretože každá správna žena nosí vo svojej kabelke kapesníky, krém na ruky a dezinfekciu. No a potom ešte nejaký malý parfém. Od Tendercare, špirály a krému na ruky sa prehupsneme k tomu parfému, o ktorom som hovorila. Nehovorím o miniatúre, ktorú môžete mať v kabelke, ale hovorím o novinke. Toaletná voda Eclat Mademoiselle je kvetinovo-ovocná zelená vôňa, ktorá na začiatku nesie skôr také kvetinové tóny, takže na prvé ovoňanie vám bude znieť skôr po kvetoch, bude taká skôr skutočne nie príliš sladká, no a potom sa rozvinie do tej ovocno-zelenej vône, čiže nebude sladká, taká ťažká vanilková, ale práve naopak. Sladká, ale veľmi svieža. Takže toto je nová vôňa Mademoiselle, ktorá prichádza v kampani číslo 1, no a vy môžete byť takisto Mademoiselle Eclat. Pri parfumoch a vôňach, toaletných vodách by som ešte chvíľku ostala, pretože ak si listujete spolu so mnou katalógom, tak vidíte, že ďalšie produkty, ktoré môžete nakúpiť vo zvýhodnenej cene, skutočne je to viac ako polovica dolu, sú ďalšie naše obľúbené vône. Hneď prvé dve, ktoré môžete vidieť, Love Potion a Joyce sú úplným opozitom, pretože Love Potion je vôňa, ktorá je skôr taká vanilkovejšia, sladkejšia, ťažšia, zatiaľ čo Joyce je vôňa, ktorá je viac menej, alebo teda Joyce Tirkis, je vôňa, ktorá je svieža, ktorá skôr osloví dámy, ktoré majú rady vône také tie ľahšie, ktoré nie sú príliš sladké, vanilkové, karamelové. No a ženy, ktoré majú rady skôr také zmyselnejšie vône, môžu siahať po Love Potion. Ďalšia dvojica vôni je už trošku podobnejšia, sú to opäť toaletné vody, ktoré ale majú skôr také citrusovejšie alebo kvetinovejšie tóny, nie sú príliš sladké, takže ak máte rady sviežejšie vône, môžete si nakúpiť práve tieto, sú vhodné samozrejme aj na leto, pretože na leto väčšinou máme rady vône, ktoré sú trošičku ľahšie ako na zimu, tak si ich môžete ušetriť. Na pánov nezabúdame a aj po novom roku môžete obdariť svoje polovičky s toaletnými vodami za zvýhodnenú cenu. Tentokrát je to Glacier a Venture, obidve sú také skôr ľahšie vône, zatiaľ čo Venture vonia skôr tak korenistejšie, šťavnatejšie, bylinkovejšie, tak Glacier vonia skôr po takej sviežosti, po skutočne tom ľadovci, ktorý má aj v názve. A ideme na dvojicu, ktorú mám skutočne rada, je to So Fever Together. Jedna je pánska, jedna je dámska. Dámska vôňa je skutočne sladká, ak máte rady vône, ktoré sú sladké, ktoré voňajú po vanilke, karamele a popri tom trošku po korení, tak So Fever Together bude pre vás skutočne tá správna voľba. No a páni, ak máte radi skutočne také korenistejšie, sladšie vône, tak toto bude zase voľba pre vás.
A toto okienko vôni ukončím skutočnou delikatesou, pretože Love Potion Sensual Ruby je vôňa, ktorá je kategorizovaná do tých gurmánskych, alebo má v sebe veľa zložiek, ktoré pripomínajú jedlo, pretože obsahuje ruby čokoládu, obsahuje tóny vanilky, no a potom napríklad červené bobule. Takže toto je vôňa, ktorá je skutočne sladká, ktorá vám bude pripomínať, ak ste niekedy skúsili ruby čokoládu, ktorá bez toho, že by v sebe mala akúkoľvek príchuť, má jednak prirodzene rúžovú farbu a jednak má takú sviežu, akoby malinovú príchuť. Takže takto vonia aj Love Potion Sensual Ruby, ktorou ukončujem toto parfémové okienko, alebo toto okienko vôni. A poďme sa na nový rok skrášľovať, pretože ako na nový rok, tak po celý rok, a to si dámy aj páni zapamätajte, ako na nový rok, tak skutočne po celý rok, takže verím, že jednak vykročíte správnou nohou, ale dámy samozrejme aj so správnym make-upom. Skvelé zľavy na produkty od D1, či už sú to dlhotrvácne rúže, alebo je to dvojfázový odličovač, prípadne maskara, ktorá je veľmi obľúbená. A viete, že tou obľúbenou maskarou je D1 5 v jednom Wonderlashka, pretože to je jedna z najobľúbenejších. Urobí vám krásne, dlhé myhalnice vytočené, dostatočne objemné, no a do toho všetkého myhalnice ešte aj vyživuje. No a samozrejme máte krásnu čiernu farbu. Určite ale nepreskočte aj Jordany Gold, pretože rúže, ktoré prišli v kampani číslo 14 spolu s make-upom Eternal Glow, sú to dva úžasné produkty, určite sa na ne pozrite. Tieto rúže obsahujú peptidy, obsahujú kyselinu hyaluronovú a dokonca ešte aj SPF 25. Majú 10 nádherných odtieňov, krémový, zamatový finish, vydržia na perách veľmi dlho, bez toho, že by sa obtreli, bez toho, že by sa rozpili. No a sú to rúže, ktoré vaše pery ešte aj vyživujú, takže čo viac si prijať od rúžov. Ono sa tak hovorí, že na čisté plátno sa samozrejme kreslí najlepšie. No a ak máte čisté plátno, tak môžete dať napríklad úžasný krásny make-up. Ale na to, aby ste to plátno mali krásne prichystané a čisté, treba používať kvalitnú kozmetiku s osvedčenými zložkami a to je samozrejme Novage. Či už je to retinol, aby ste mali pleť krásne vyhladenú, teraz na zimu je to skvelý spôsob, ako si urobiť takú mesačnú, dvojmesačnú, možno aj trojmesačnú kúru spolu s produktami, ktoré vašu pleť vyhladia, zjednotia, pomôžu vám s pigmentovými škvrnami, no a ešte ju aj rozjasnia a naštartujú tvorbu kolagénu. A toto je retinol. Ak chcete zase napríklad bojovať s upchatými pórmi alebo máte pocit, že vaša pokožka je na dotyk jemne drsná, tak si môžete vybrať AHA kyseliny, ktoré používate v rámci svojej bežnej rutiny. Nemusíte si ich zmývať, je to produkt, ktorý si dáte vo svojej večernej rutine, no a s rannou rutinou samozrejme sa zbavíte prebytku produktu. Ale on sa krásne vpije, no a pomôže vašej pleti zbaviť sa od umretých buniek, pomôže, aby ste nemali upchaté pory, aby sa vám pokožka príliš nemastila, takže na to sú vhodné zase AHA kyseliny. Idem od hlavy po pety, takže postupujem smerom ďalej a ďalšie produkty, ktoré nájdete v katalógu, mám pocit, že rozoberám každú stranu, ale naozaj každá strana má produkt, ktorý si zaslúži aspoň minimálnu zmienku. Swedish Spa a D-Body Edition. Dve skvelé značky, ktoré patria pod rodinu Oriflame. Swedish Spa, telové maslo, ktoré vašu pokožku krásne zjemní, obsahuje bambucké maslo, obsahuje kokosový olej, krásnu, sviežu, takú akvatickú vôňu. Alebo napríklad telový peeling, ktorý obsahuje morskú soľ, obsahuje oleje, ktoré vašu pokožku zároveň vyživujú, takže bude krásne zbavená od umretých buniek a pripravená na telové maslo alebo telový olej. A ak máte napríklad trošku problém s jemnou celulitídou, alebo chcete spevniť pokožku, alebo chcete mať sprchový gel, ktorý obsahuje zložky, ktoré sú peelingové, prípadne obsahujú AHA kyseliny, o ktorých som hovorila, tak D-Body Edition je pre vás cesta. Dám vám malý tip. Každý týždeň, aspoň raz do týždňa použite tento sprchový gel s peelingom s AHA kyselinami, pretože vaša pokožka sa tak zbaví od umretých buniek, bude si tvoriť lepšie nový kolagén a samozrejme bude potom mladistvejšia a pevnejšia. Niektorí opozdilci si môžu vianočné darčeky ešte vybrať aj v kampani číslo 1, takže hrnčeky s krásnym motívom švédskej prírody, ktoré veľmi ale pripomínajú slovenskú prírodu, alebo napríklad teplé ponožky, na vás čakajú aj v kampani číslo 1.
Ďalší z 10 produktov, ktorý môžete získať za zvýhodnenú cenu, ak ste v kampani číslo 1 nakúpili nad 20 eur, je hodvábny krycí krém od Jordany Gold, ktorý je síce podobný novému Eternal Glow, ale iba tým, že oba majú pipetu, ale každý z nich má trošku iné vlastnosti. Ak chcete vyššie krytie, ak máte skôr masnejšiu pleť, ak chcete skutočne make-up, ktorý krásne sadne na vašu pleť, jednoducho sa zapracuje, a máte naozaj normálnu alebo zmiešanú alebo masnú pleť, vyberajte si hodvábny make-up od Jordany Gold. Ak ale pozor, máte naopak suchšiu pleť alebo máte zrelšiu pleť, tak by som určite odporúčala Eternal Glow, pretože tento make-up má v sebe až 90% skincare, takže zložky, ktoré obsahuje, či už je to kyselina hyaluronová alebo ďalšie hydratačné zložky, zabezpečia vašej pleti aj hydratáciu, aj starostlivosť a zároveň účinky make-upu. Zatiaľ čo Jordany Gold hodvábny make-up je skutočne na to, aby ste krásne prekryli nedokonalosti, ale vyhovuje všetkým typom pleti od normálnej až po mastnú. Obľúbený parfém Jordany Gold Essence Blossom nájdete opäť v produktoch, ktoré sú za zvýhodnenú cenu, ak v tejto kampani nakúpite nad 20 eur. Táto vôňa je sladká, kvetinová, nie príliš otravná vôňa, vydrží veľmi dlho, má skutočne dlhú stopu, ktorá po vás ešte aj ostane. Nie je to taká istá ako napríklad pri vôni Divine, ale táto vôňa, keď ju budete nosiť, ľudia budú vedieť, že máte na sebe práve túto vôňu. Je to jemná, kvetinovo-sladká vôňa, nie je ani príliš kvetinová, ani príliš ovocná. Vonia skutočne žensky, luxusne a za mňa osobne aj čisto. Takže túto vôňu určite odporúčam, aby ste vyskúšali. Ak ste mali rady vôňu Jordany Gold, tú klasickú verziu, tak sa vám aj táto bude veľmi páčiť, zatiaľ čo ona bola ovocnejšia, sladšia, táto je skôr viac kvetinová. Listujte, pretože máte tu ďalšie parfémové vody, máte tu ďalšie toaletné vody, ktoré stoja za zmienku, ale toto video by malo asi 25 minút, ak by som hovorila o všetkom. Tak poďme na ďalšiu ponuku, ktorú nájdete v kampani číslo 1 a to sú omega-3 masné kyseliny od Velosophy. Tie viete opäť získať, ak ste nakúpili, ale ja mám pocit, že pri tom všetkom, čo sme spolu už teraz nakúpili, máme v košíku minimálne 100 eur, takže si určite zaslúžime aj tieto omega-3 masné kyseliny. Je dôležité používať ich, ak chcete mať dobrú funkciu mozgu, chcete mať dobrú funkciu srdca, chcete, aby vaša pokožka bola dlhodobo mladistvá a hydratovaná, ale napríklad aj chcete mať rovnovážny hormonálny profil, pretože to všetko ovplyvňujú omega-3 masné kyseliny. No a tie naše získavame z malých rybičiek, takže neobsahujú toxíny, sú niekoľkokrát filtrované, no a sú označované za jedny z najlepších omega-3 masných kyselín. Táto krabička vám vydrží na 1 mesiac a v 2 kapsulách, ktoré denne zjete, máte aj kyseliny EPA, aj kyseliny DHA. Obe sú veľmi dôležité na to, aby fungovali všetky funkcie, či už mozgové, srdcové, svalové, alebo ako som hovorila, hormonálne, prípadne koža. A zastupí vám denný príjem rýb na tanieri. Velosophy ale ponúka okrem omega-3 ešte ďalšie skvelé produkty, či už je to astaxantín, alebo je to náhrada jedla, prípadne náhrada sladkostí, pretože šejky, ktoré máme, sú skvelou náhradou, ak máte chuť na sladké, s menším obsahom cukru a s dlhším zasýtením. No a ďalšie produkty z wellnessu určite stoja tiež za to, aby ste sa na ne pozreli, takže si pekne listujte a čítajte. S týmto katalógom prichádza rok 2024 a to znamená, že opäť budeme všetci o rok starší. No a keďže nikto z nás nemladne, aspoň biologicky, tak môžeme vizuálne a môžeme našej pleti pomôcť. Preto používajte produkty, ktoré vašu pleť hydratujú. No a pleťová hmla Proceuticals Micro Essence hydratuje našu pleť až počas 8 hodín. Používajte ju spolu s celou rutinou Novage na to, aby ste si zabezpečili mladistvý vzhľad, ale hlavne preto, aby ste vašej pleti trošičku pomohli k tomu, aby procesy, ktoré mala, stále zotrvávali, no a aby sa ešte vylepšili. Z rutiny si ale viete urobiť skvelý domáci rituál, viete si urobiť svoj wellness rituál. Skúste použiť novinky z kampane číslo 1, či už je to masážna guľôčka chladivá, ktorá pomôže pri opuchoch a hlavne, ak máte akné, mali by ste si pleť ľadovať až 2-krát denne. Takže pre tých z vás, ktorí majú problémy so zápalmi pleti alebo máte teda skôr aknóznu pleť, využite chladivú guľôčku, ktorú môžete dať aj zmraziť a tým pádom pekne schladiť vašu pleť, alebo napríklad aj valček pod oči alebo masážne pomôcky. Krásna vôňa, multifunkčnosť a ešte aj luxusné obaly, tieto 3 body spájajú Essence & Co., moja najobľúbenejšia kúpeľňová kozmetika, pretože je to
mydlo, ktoré môžete použiť na ruky a zároveň na celé telo. A to isté platí aj o kréme, ktorý môžete použiť nielen na ruky, ale môžete ho použiť na celé telo. Krásne ozdobia vašu kúpeľku a opäť je to jeden z produktov, alebo teda dvojica produktov, ktoré získate za zvýhodnenú cenu, ak ste nakúpili v kampani číslo 1 za, alebo teda nad 20 eur. Tentokrát je to citrus a verbena. Toto kombo ale nepreskakujte v katalógu, pozrite si ho. Okrem toho, že vašu kúpeľňu krásne ozdobí, tak Essence & Co je kozmetika, ktorá je parfémovaná prírodnými esenciami, nie parfémáciou. Takže ak napríklad máte niekoho vo svojom okolí, alebo vy ste ľudia, ktorí skutočne uprednostňujú skôr prírodné ingrediencie, tak Essence & Co je to, čo sa vám bude páčiť. No a môžete si nechať obaly, pretože potom môžete použiť napríklad refill. Rutina na pleť, rutina na telo a rutina na vlasy. Viete veľmi dobre, že Duology môžete používať v celej rutine. Nemusíte používať iba šampón a kondicionér, ale práve produkty, či už je to peeling na pokožku hlavy, alebo je to tonikum, prípadne sérum, ktoré zaceľuje končeky, maska na vlasy, stylingové produkty, ktoré pomáhajú pred teplom, alebo teda chránia pred teplom, či už je to z fénu, alebo zo žehličky, kulmy, čokoľvek používame na úpravu našich vlasov. Ak používate aj tieto doplnkové produkty vo vašej vlasovej rutine, vaša pokožka sa vám odvďačí. Ak používate tieto doplnkové produkty vo vašej rutine, vaša pokožka vlasov sa vám určite odvďačí a budú krajšie, lesklejšie, zdravšie, hustejšie, no a samozrejme aj dlhšie. Blížime sa ku koncu katalógu, kde máme ešte zo pár produktov na zubnú hygienu, na osobnú hygienu. No a na konci vidíte, že máme Diamond Cellular Krém, ktorý obsahuje diamantový prášok, obsahuje hľuzovku bielu, ale napríklad aj kyselinu salicylovú, ktorá je protizápalová. A môžete mať tento krém opäť za zvýhodnenú cenu, takže vidíte, že kampaň číslo 1 je najmä o skvelých cenách, aby ste využili to, čo ste na Vianoce zarobili. No a ja vám prajem príjemné vyberanie, verím, že som vás inšpirovala aspoň zo pár produktami. Máme skvelú ponuku. Väčšinou je to presne o tom, že nečakáme, že v kampani číslo 1 bude príliš veľa noviniek. Za to máme dosť stariniek, ktoré skutočne stoja za to, aby ste si ich hodili do svojho košíka. A ja sa teším na kampaň číslo 2 a ja iba zopakujem to, čo som hovorila na začiatku. Prajem vám krásny, šťastný, zdravý nový rok a verím, že aj ďalšie novinkové videá vás inšpirujú k tomu, čo si hodíte do košíka.